Ukážeš? Nie, neukážem. NG alebo rusky? NG. Je to moc náhlasé, či jak to je? Dynamic kamera, gamepad nie, volume. Či je to moc náhlas alebo nie? From the darkness. Basi to má jak vínko ináč. Je to ticho? Či dáme, či, ale potrebujem od vás, aby ste išli pozhasínať. Nebuďte pusy. Dobre, počkaj, idem prepísať, čo hráme. Aby som nebol zahňupa. Všetci chodite pozhasínať. Nie, že budete volať sestričky, maminky k počítačom. Prosím, budeme, poďme všetci. Čas. Ja si tu zahasnem, tak aj vy. From the darkness. OK. Poďme na to. Čo máme 2908 subs. Lit. Díkes. Daj to pre nás najviac, ako to ide. Potom nebudete počuť asi mňa, vieš. Čiže nám musím skočiť na vecko rýchlo. Hard mod. New game. To čo bolo? Ja som dal new game a mne to zrušilo. Skúsim to rešartnúť, čo... Však za 6 eur hrám by si nechcel, aby si išiel zmenu preč. Jaký je pro tebe najlepší proteín nebo doplnky stravy? Najlepší proteín? Podľa mňa, keď to zoberieš tak, že... Jak ľudia trávia veci a tak, tak najlepšie podľa mňa vaječné. Jak myslíš akože bielkovinu, tak vaječná bielkovina podľa mňa najlepšia. Pre. Ty si nedal Play Dement? Ja som dal New Game, ty Dement. Dendoxácky, pojebaný. Proč to už hráme? To už je štart? Ok, že tam rýchle vecko. Tam rýchle vecko, že... Jak sa bude niečo diačet, budete to vidieť len vy, nie ja, dobre? Potrebujem si do toho hodiť nejaký zinok alebo niečo, že nedá sa mi to piť samotné. Najväčšie straviteľná, vyžiteľná... For body. Čo, vaješa či ktorá? Dobre,
židla, až som neprešiel len krajšenie. Ale teraz idem prejsť túto hrubku, či je to nejaká zima, kurva. Keď som pustil túto... Je to nejaká mikina alebo niečo? Nekáže. Oni ma seba mikinu iba. Kokot. OK. To nejdem ale peši. To nejdem isto peši. Tady máš ty prachy. Nebudeš chodit do fitfabriku, keď je od zajtra otvoreny. A inak co je s matom ze nestreamuje dík. Nebudem tam chodiť určite sa reza. Na maď asi počkaj, kým príde live, kamoško, nebudem posol správ. Čo to? Čo bol za zvuk? Hej, ďakujem ti, kamoško. Díky sa. Ty prachy. Tyka. Umreš. Čet, mlčíme. Ja viem, že sa bojíte, čet, mlčte. Čím to zapriem žiarovku? Nie je tu žiarovka nejaká? At night we will call the police. OK. Zavolaj kurva koho chceš, ty žumpa. Prečo to prestalo bliakať? Prelož mi to, že pokiaľ nejak prestanú v noci búchať, tak... Čo tam bol napísané, teraz som to zmysel, kurva. Prečo zavolaj policajtov. Aha. Kľúč. Čo je?
Kohdy kabát pojebaný. Pick up family, čo? Ti ľudia, kedy si vypadali nie pekne. Mňam suchá saláma. Čo tam je? To je pavúk? Čiže to je? Čau, myšáček. Ahoj, líšky. TV not working. Fuj, toto je pekne nechutná. Zas a znova mi zmizli peniaze z úctu, za chvíľu nebude ani na elektriku, Diki Ocko Restskal Restl. Tu mi nejde místo, trochu zabudne. Too dark. Ten chalan vie robiť marketing. Jeblý kokot, kamoško.
To prvýkrát to někdo trafil fakt, že jako vážně. Zrovna tam něco dýchčalo z těch dverí, ty dement. To, že mám kluč od něčeho. A nevím o čeho, bych mu to dal zobrat tlačítku a ten vypínač. Zlaknúť sa kabátu, dverí a donatu je už aký stav smiley podčiarkovník face. Som zahral prestrím tebe, bez ma vôbec nezlakol. Kombinačky by som chcel. Tam nejdem ako isto. Nemôžem ísť. O-O? Čo to kurva má byť? Ja si nemôžem hýbať, čo to absolútne. Neviem prečo. Červená, zelená, modrá a nejaká. Pozor. Dobre, že farby, hľadáme farby, čo to znamená, že farby tam? Dobre, ukáž, sú tu niekde farby? Kurva, koberec zase. Jedna šesť. Fuj. Bože, prečo je taká tma? To už je druhá hviezda, ktorú som našiel, čiže ona sa nedá zobrať, ale... Keď nemôžem ani čupnúť, ani nič. Čiže zatvorené dvere, tam sa nedá ísť dovnútra, páni. Ani čo je to. Dobre, tam ešte raz, čo to znamená. Trút!
Jestli nemůžeme jí vůbec pohnout, kurva. Zavři hubu, plešoune! Bu, bu, bu. Oh, to jsou nějaké dvere. Tak čo si blázen? A to čo je? To navrhoval tento barák. Čo je toto ako? Fuj, že tento kabát pojebaný. Jebe ti? Kokot, no mám skoro blúza praskli. Get out? Prečo kurva? Že mi je taká zima, ste hryby došli, ale vykonal. Fúka ako to počuje to, že je zima ako hovado. Tam sa neskúpať pred bubákom, chláni, nechcem vám sa akože spoilery životné robiť, ale bubáci neexistujú. Jop. Presne ako Santa Claus, ani Ježiško, ani nič také. Dvojtečka uzavírací závorka. Ďakujem. To čo je? Čo je za miestnosť? To nie je kúpeľka. Vidíš si na deň?
6. Ty vladr na lodě. Živá veterka. Ty koľko dáš to? Ten koko Jeremy bol si. Choď tam. Ty tam choď, kokot. Baterku zober, chlání, já jsem neviděl nikdy baterku. Blázni. Že by si toto byť tak rýchlo odvyskočil. Nazývam až baterku pri tých hnusných dverách. Čiže to sú flašky, vy baterky. Salámu. Alebo niečo z hladničky. Nech prestane už žrať. Bože, ešte tieto dvere, možno tu niečo bude vnútri. Čo by toto? Nič, nič, a tu nemám kľúč. Takže neviem, čo ma napadá, ten šuflík o vedľajšej izbe otvoriť. Vydržte. Máme dve možnosti, žec. Posledné dve možnosti. Otvoriť tento šuflík a niečo zobrajú tiaľto. Jedem do tých dverí, mne to je jedno. Idem do tých dverí, mám piči. Idem tam. Som sa bugol. Nemôžem ísť preč.
zasíme jako si rýbývaný. Monko. Prosím, nie. On je za mnou, čet. On je za mnou. Prosím. Nie. Penis? Oh, prst. Rest. Thank you.
oslavný symbol máme, že? Zelená nějaká kotva. Jaká je to farba, čet? Jaká je to farba? Toto. Takže žltá. Dobre, dobre, takže zelená bola, počkaj, zelená bola kotva nejaká. Počkaj, toto? Toto. Zelená bola toto. Tuto bola devina. Dobre. Dobre, ešte dve potrebujeme, ešte dve musíme nájsť. Kniha je modrá niečo. Modrá tam je ktorá? Zabudol som, aká tam bola farba, čeď, kurva. Táto? Také M-ko priebané. Také priebané M-ko. Modré M-ko. Dobre, takže to je. Takže už len stačí nájsť toto, nie?
Monko. Sevas, čo ty? Samozrejme, že nejde elektrika. Chalani, za chvíľu vás prekšám všetky. Dobre, ďakujem vám pekne. Ešte. Neviem, zajem sa tým kokotom čet. Dobre, ja to tu počujem, len neviem, jak to otvoril, lebo nemám k tomu... Viem, že to je papier, že nemá rád svetlo, tý kokos, ale... Dobre, musíme nájsť niečo, čím otvoríme tú vec. Kombinačkami, nie, nie. Ten píker bol tu. Here, voice, dobrý deň. Quickly the voice. You don't hear. Go to the voice in total darkness. Myslím, že musím mať úplne že celý čas zdané, úplne celý čas zhasnuté. Okay. Skúsim to. To samo zhaslo, že zasvietilo.
raz, ešte raz, ešte raz. Again, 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 again. Dobre. Go to the voice in the darkness. Prst, oko, zuby, pro nás a klúč. Prst, oko a zuby? OK. Prst. Dentist, no, na originál zubára. Čo je, drema rád zubára, mali by si zavrieť oči práve teraz. Jau. Dobre, ešte by to chcelo oko. On nemá oko, čiže kde bude to posledné oko? Možno tomu decku by som mohol vyjebať oko. Alebo svoje. Kokot pojebaný. Tomu decku vyjebem oči, ti hovorím. Kombinačkami. Neboj sa, neboj sa.
Bitch. Ten kava tu nebol predtým. Being strong in the dark, when you light up all the rooms, it will get weaker and you can get out. This is the key to the box under the ceiling. Okay. A ten kľúč, ktorý budem zasvietiť všade, to nájde poistky. Ale keď nefungujú, tak čo? Kokot. Keď nefungujú, tak čo? Wow! Boli cigarety, musím ich aj zapalovať, alebo niečo, alebo zápalky. To zabudni, to teda tam nejdem teraz. Kokot priebaný. Nedělní večer. Sleduju to tady nějakou chvíli a musím říct, že mas odvahu tohle hrát po tme doma. Nemám odvahu. You need to listen. Sviečky, ja sa nemám ani dostať do bytu už, chalani. To už.
Kokos pojebány, si do píči to mňa dement. Zvuku, ale není, že to je zvuk schodou, alebo že mám ísť dopredu. Čo dá zvuk? To by to bolo dopredu? Tvoj dopiča, ten ma jeblo jak kokot. Čo? Jebe miček, vidíš, že nemám na výber. Čo je to za zvuk, čes? To není výťah, podľa mňa teda klietka, nie náhodou. To idem dopredu, mám pičen dopredu. Čo ti je, to je jaká stupidná hra, mi povedz. Žiadny význam, ani to nepridáva atmosféra, ani ničomu. Nemôžem ani skočiť.
Nerazme to vôbec. Teraz dupe za mnou. Idem za ním. Nemôžem. Nemôžem ani rovno a ani dole. To je jaká píčovina, že? To je teda stupiditu. Tam dýchčí. Doľava ísť nemôžem, lebo tu je mreža. Dopredu. A teraz to resetne asi, že? Dáš to reset? Wow. Dobre, idem von. Doľava. Dole. Doľava. Nie, on je tu stále. Za mnou nemôžem ísť, za mnou to má resenečne, lebo on je vnútri. Asi bol vypínač? Ničo vypínači. A hore sú schody. Aj dole, ukáž, hore som ešte nešiel nikdy. Hore. Oh, shit, žeby.
doma do restenie, nie? Pojdu. Dobre, za mnou je zvuk, tam nejdem. Predo mnou je Maťo. Dobre, teraz sem ísť kam, ukáž? Tak už je konec. Nemusíme naspäť hore, že nie. Počkaj, nie to náhodou akože pokračovanie k tým, čo mi v tej krabice vypadli tých 1000 sviečok? To je spomalený. Dobre, to asi musím ako zapamätať, že presne kde som išiel. Choj, do piče už! Skadím sem. Siže ale jeble, ne, ty si tam byl? Kamoško, tie miestnosti všetci rovnaké a rovnaké dvere. Nerozumieš? No!
jeb na to. Ešte máme koľko 4. Dobre, tu dáme sem. Soy boy, kamarátko, hej? Je takého soy boya. Je roztrá črevo. To som ja mŕtvý na zemi? Bitch. Thank you.
Ešte koľko miestností, ešte... Tu už je. Tak tebe je... Už som zlakol, že znovu, že musím ísť naspäť. Keď to dokončené, to je dosť dobré, ty kokos. Len ako s hentými dverami to jak odjebali. Počúvaj, že to normálne je nepríjemné ako hovado. Si predstav. Král, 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 we did it, boys. Hej, až na tie dvere to bolo dosť popiči. 5 ečiek, je by takáto hra? Aj to krásna grafika, aj všetko, bolo to dosť dobré. Blázen. To bolo fakt ako, že ma to držalo v strehu, chlapci, nebudem vás ojebávať. Že bol som v strehu.